Čaute dámy a pánové, dneska vás vítam pri novom videu. Nachádzame sa na veľkom Sariši a je to dobré ihrisko, je to taká veľká loď, Titanic. Máte tu taký parkour. Dajú sa tu úplne dobré ryby nachytať. My sme chytili tak 6 ryb a tak no, máte tu ešte menšiu loď. Tam, na tú malú so smykálkou červenou. No a keď chcete vedieť viac, neviem čo, ale natočím ešte nejaké videá. Bolo dlho som netočil, neviem. A aktívne už budem točiť, len trebalo upraviť sa tú hru, že Brawl Stars, ak som hral, len sa nedalo, no. Nechceli sme a tak no. Tak, keď sa vám toto video páčilo, dajte odber a like. Ďakujem. No, ďakujem. Chcem, že by toto video malo aspoň 2 minúty, aj keď mám 7%, takže musím ukončiť. Čaute, dajte mi odber a like. Čau.